sa mne páči osvetlenie interiéru. Klasické žlté svetlo, úplne bežne. Ja som si objednal z AliExpressu za 15 eur celý set do interiéru. A malo by to, ak sa fungovať, samozrejme, že tuná, potom ak sa v prehradke, vo dverách a v kufri by som mal mať osvetlenie. Modré, objednal som si modré. Máte biele, modré, červené, zelené, aké chcete, ale ja som si objednal modré. Takže ideme si to postupne rozobrať a uvidíme, aký to bude rozdiel. Všimnite, tam mám také klasické svetlo, áno, tak to vyzerá. Proste žlté, všade mám žlté svetlo. Takže toto si budeme meniť. Samozrejme, potom ešte aj tu mám v prehradke a takisto v kufri. Ďalej, čo mi prišlo z AliExpressu za 4 eurá, tak hologram Škoda na dvere. Žiaľ iba také tunely, lebo tunely, čo sú, ktoré mám ja, ktoré vám proste ukážem, áno, tunely, tak tam proste nie je žiadne na Škodu jednotku, iba na Škodu dvojku, trojku a tak ďalej, hej, ale na Škodu jednotku si našiel, takže mám iba také tunely za 4 eurá, nevadí, sú na baterky, mal by to vydržať. Meral som si za ďalšie 3 eurá tu na podbehy alebo proste hodú časť. Väčšinou sú také plaketky plastové alebo hliníkové, ja som nekupoval. Na čo, hej, keďže toto je lacnejšie, proste toto nalepím ten karbón, na to nalepím Škodu a bude to možno aj lepšie vyzerať, hej. Nebude tam zavádzať a podobne, nepoškrabe sa to, takže ideme si to nalepiť a namontovať. Takže mám to namontované, aký to trošku je také blbšie, náročnejšie ako vidíte, tak to musí otrčať. Momentálne to pekne svieti, aj keď to nevidno, lebo je tam má. Takže to svieti. A tu je takýto magnet, keď sa pozrite, tu je takýto magnet. Lenže ide o to, že keď ja zatvorím dvere, tak svetlo presahuje až do takej tejto časti a tu už je proste akože prahlbina dole. Takže ja keď dám sem, nerotiane, keď dám sem, zase dotiane, ale keď zatvorím dvere, rýchlo, tak nezaznamená ten senzor cez ten magnet a bude stále svietiť. Musím pomáhať zatvoriť dvere, nech zaznamená a tak zatvorím. Ale niekedy sa stane, že aj keď to zrobím, tak sa po chvíľočke zapne svetlo.
proste to nepraktické. Prečo? Preto je najlepšia varianta taká tu, alebo keď máte proste rovnú časť, hej, nemáte takú tu jak ja, ale takú rovnejšiu, jak sa zatvoria dvere, ale tak vidíte. Takže tieto hologramové znaky na dverách proste nefunguje to. V mojom prípade nefunguje, lebo ako vám ukázali, tam príliš oblača z plastu, keď sa zatvoria dvere, takže nerotiaľ ten senzor toho magnetu a inakšie to neviem spraviť. Takže budem si to všetko musieť robiť manuálne. Bohužiaľ, inak to nejde. Keby ste tam mali rovný povrch, to tam musí byť asi nejaké 3 mm medzi tým svetlom, koncovým svetlom, čo tak sa mi vychádza ten hologram od toho magnetu, ktorý nalepený na tom plasti, hneď rovno pod tým, keď sú otvorené dvere, tedy to funguje, ale inakšie inak z mojho príde strany to nefunguje. Čo už, bohužiaľ, nebudem to riešiť, budem to robiť všetko manuálne. Vypnem, zapnem. Keď zabudnem, vymením batérie. Vybavené.